Dobrý večer, vítajte na diskusii jedného sveta. Naším hosťom je človek, ktorý je z vášho pohľadu na ľavej strane. Prezradím, že usilujeme sa niekedy v budúcnosti ako o hostia aj toho človeka na pravej strane, tak snáď to niekedy vyjde. V každom prípade našim dnešným hosťom je Jan Benčík. Vítajte v Prievidzi. Dobrý večer, ďakujem pekne. Priznám sa, že by ma celkom zaujímalo, ak by ste mohli zdvihnúť ruku, či ste o pánovi Benčíkovi počuli pred dnešnou diskusiou. Takže evidentne veľká väčšina... Zde ešte o to, že v akom svetle teda modne počuli. Tomu sa možno stane počas diskusie, ale evidentne má vaša práca ohlas. No má aj taký, aj onaký. Aj taký, aj onaký. Tým pádom asi nebudem nejak márniť čas predstavením. Ukážem ešte možno jeden citát. Určite bude počas diskusie veľa priestoru aj na vaše otázky, takže kľudne si ich pripravte, kedykoľvek zdvihnite ruku a ideme na to. Máme pripravené aj tie ilustračné fotky, ktoré súvisia práve s prácou pána Benčíka. Predpokladám, že ho poznáte z blogu denníka N. To je ukážka niektorých blogov, ktorých vlastne pán Benčík monitoruje extrémistov na Slovensku. A možno tým by som aj začal, že extrémisti na Slovensku, čo si pod tým máme predstaviť? Kto je typický extrémista z tej vašej skúsenosti? No ja som nezačal s extrémistami priamo, začal som skôr napríklad s konšpirátormi. Táto scéna ma teda prekvapila a zaskočila na internete, na sociálnych sieťach. Ale musím povedať, že začal som si niekedy koncom roku 2012 a už medzi tými konšpirátormi som zaznamenal aj tých, ktorí sú dneska aktívni na tej extrémistickej scéne. Extrémisti sú ľudia, ktorí hlásajú názory, ktoré nie sú teda mainstreamové, ak by sme tak jednoducho povedali, ktoré sú niečím teda extrémne a ktoré sa vymykajú z normálu, ak by som povedal. Ešte taká jedna fotka, to je pokus o vtip, akože niektoré sú také, že vtipné z istého pohľadu a keby to nebolo také smiešné, tak to je asi upravené logo Adidas. To je taký mladec do Všinej. Mňa celkom pobavila aj táto fotka, náš Marian, a do obeda sme mali dve diskusie s pánom Benčíkom so školami a v podstate tak akože prirodzene sa tam opakovane objavovala téma Kotlebu a jeho strany. Tak sa sem spýta, že do akej miery sa to stotožňuje alebo prekrýva ten extrémizmus a konkrétne Kotleba a jeho strana z vašej skúsenosti. Kotlebová strana je svojím spôsobom patrí do toho extrému, ale nie je sama. U nás je tých takých zoskupení viacej. Je tu ešte slovenské hnutie Obrody, ktoré po posledných voľbách sa teda prihlásilo k tomu, že v ďalších sa už kandidovať, dovtedy bolo nejakých občianskych združení, a vtedy sa začalo radikalizovať, zrejme snahe prilákať nejakých voličov a odlákať ich nejakých Kotlebovi. Jasné. A keď by ste to možno mali na nejakom tom spektre od tých najviac extrémnych po tých najviac mainstreamových medzi extrémistami, aj pre také naše pochopenie, že kde sa nachádzajú tí Kotlebovci a teda či je niekto napríklad ešte aj oveľa horší. Tak súčasnou retorikou sa nenachádzajú až celkom na okraji toho spektra extrémistického, pretože si dávajú pozor na to, čo hovoria, chcú byť pre ľudí priateľnejší, ale oni majú však svoju históriu, o ktorej sa ani pán Kotleba, ani tí jeho verní nikdy nedištancovali. Pán Kotleba bol vodcom tzv. Slovenskej pospolitosti, ktorá nám tu pochodovala po slovenských mestečkách v uniformách nápadne pripomínajúcich uniformy Linkovej gardy v čiernych Kanadách a poriadali aj také pochody s faklami, ktoré veľmi pripomínajú to, čo sa dialo kedysi v Nemecku počas Tretej ríše. Títo ľudia majú radi svoje také určité rituály, fakle, zástavy, v tom sa akoby vidia, to sú takí vonkajšie znaky. Takže pán Kotleba, ktorý kedysi v
slovenskej, v rámci slovenskej pospolitosti vystupoval aj tvrdo antisemitsky, teda túto retoriku potlačil a zameral sa skôr na takého nepriateľa, ktorý je pre ľudí priateľnejší akoby. Zameral sa na Rómov, to ľudí teda viac oslovuje. A zameral sa potom v čase, tam mu pomohla tá imigrantská kríza, na imigrantov. A ja som presvedčený, že práve toto dostalo do parlamentu. Tým témam sa určite ešte vrátime. Ja som popreskakoval smerom k tej symbolike. Keď sme pripravovali tie obrázky, tak ste hovorili, že toto by ste chceli ukázať. Tak ako ste to mohli vysvetliť? No to je taká evolúcia, akoby v skrátke, to v ľavo hore je vlastne zástava Hlinkovej gardy počas vojnovej Slovenskej republiky. Ďalej je tam zástava Slovenskej pospolitosti, aj znak Slovenskej pospolitosti, potom je to znak ľudovej strany Naše Slovensko, ktorá pred voľbami sa premenovala, aby nás zdôraznila ten vodcovský princíp na stranu Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko, čiže nesie už aj meno svojho predsedu, ktorého mnohí z nich volajú vodca. Niekoľko aj ilustračných fotiek práve z toho. Toto sú fotografie z obdobia tej slovenskej pospolitosti, ktoré... Tak charakterizujete, že fakle z Baumaxu? Fakle z Baumaxu, áno, a denné aj nočné pochody. Aj z týchto fotiek je možno zrejme to, čo ste naznačili, že nastal akoby taký prerod. Keby to bolo prerod, ale ono to je svoj také mimikry, také maskovanie, že už teda akoby nie sme takýto, ale nikdy sa o toho nedištancovali, samozrejme tie myšlienky tam stále sú a niekedy tá maska akoby spadne, alebo to čertovo kopítko sa vytačí spod toho plášťa. Keď ideme ku konkrétnym osobám, tak toto je fotka. Tento pán sa volá Rastislav Beňo, je jedným z toho tzv. Kartárskeho klubu Valhalla, z niektorých možno ste o tom počuli. Ľudia z tohto tzv. Kartárskeho klubu, keď si napadli tých mladých mužov z klubu Mariáči, nejakému tam dokonca zlomili nohu. No a tento jeden považoval za veľmi vtipné takto sa odfotografovať v krematóriu likvidačného tábora Auschwitz v Osvienčím. Na ďalšej fotke ho vidíme vlastne po voľbách oslavujú volebný výsledok, na tej torte je znak aj nápis ľudová strana Naše Slovensko a on je ten vľavo, čo je tak chrbtom. Ten, čo sa tam tak rehoce, je Marián Mišún a ten tam naproti, to je Marián Magát, predtým z Dvor Tisúce, ktorý kandidoval na kandidátke Kotlebovej strany, zveľavý je známy číslom 88. Je tu niekto, kto nevie, čo znamená na to číslo pre nich, ako má symboliku? Je to 8. písmeno v ABCD H a 2 H znamenajú Heil Hitler. Používa ešte aj 14, to je potom Adolf Hitler. A dobre si pamätám, že tento pán je poslancom Národnej rady. Nie, ani jeden z nich nie je poslancom, ani jeden nebol zvolený. Magát sa tá spoliehal na to, že sa prekrúžkuje, ale neprekrúžkoval sa. Vzhľadom na tento glas, že tam musí byť určitý počet ako percentuálny tých hlasov. Ale Marián Mišún je asistentom poslanca a dáva také fotografie, že ako jemu nejde o peniaze a on z týchto peňazí podporuje rôzne aktivity. No tak napríklad podporil toho chlapíka, ktorý sa volá Jaroslav Pagáš a hovorí si Reborn. To je nejaký hudobník, ktorý patrí do tejto neonacistickej scény. A potom ešte podporil nejakých ultra fanúšikov nejakého fotbalového klubu. Tak dám druhý pokus. Toto je poslanec, nie? Pán Mazurek. Áno, toto je poslanec a je to vlastne niekto, kto nevie, kto to je. Toto sa označil aj Miňo. Možno tak familiárne oslovovať. Áno, to je Milan Mazurek, ktorý je veľmi známy z toho vystúpenia pred Bratislavskou hlavnou stanicou, keď tam kričal niečo, že čo by on teda urobil s hlavom. A tí ľudia, ktorí boli okolo neho, potom veľmi hrdinsky hádzali skaly na takú sávskú rodinu, ktorá prišla na promóciu ich syna, myslím, že ešte vlastne do Viedne. A bolo tam neviem, koľko mužov som tam, boli tam ešte aj nejakí muži, ale hlavne tam boli 4 ženy, jedno malé dieťatko v kočíku a jedno dievčatko, ktoré samozrejme plakali. Vydesli ich samozrejme ten útok brutálny. A tento človek, ktorý je vlastne jednoznačne svojím spôsobom výtržníkom dnes, je členom poslancom, našim poslancom Národnej rady a členom výboru pre ľudské práva a národnosti. A ja
som ho počul v rádiu Frontinu zapadal, že keďže je členom výboru pre ľudské práva národnosti, tak sa teda venuje cigáňom a ich extrémizmu. Toto považuje hoci ten výbor, tá úloha toho výboru je úplne iná samozrejme. Dobre, na školáci inšpirovali otázka, trošku to súvisí aj s tým, že teda nejdeme len po poslancoch, že ako si vy vlastne vyberáte ľudí, ktorých činnosť dokumentujete vo vašich blogoch? Tak vybrám si podľa toho, že či sú dostupné nejakých statusy, ktoré sú hodné zverejnenia, ktoré by ukazovali ich pravú tvár. A toto je vlastne jeden z prvých, tento Mazurek, a on si vlastne po voľbách hneď ten svoj profil na Facebooku zmazal a napretvoril, že ten profil nebol ani jeho. Ale tento jeho status sa snal zdámy už pred voľbami a bol aj pokus o trestne stíhať, ale nič z toho nebolo. A vidíte, čo tam hovorí, že história je úplne prekrútená víťazmi a chazármi. Neobajujem žiadny režim, ale o Tretej ríši vieme iba lži a rozprávky o 6 miliónoch a mydlách zo Židov a o Hitlerovi sa učia samé klamstvá. A my predsa máme v trestnom zákone nejaký paragraf, ktorý hovorí o tom, že je trestné propagovať hnutia, ktoré smerujú potláčať ľudských práv a takisto popierať holokaust. Tento Mazurek, ktorý teda je častým hostom v činkárni a dá si záležiť na svojich sváloch a nárdne si ich pozor na fotografiách, následne potom samozrejme zbabil, klamal napred, že to nie je jeho profil a potom teda, keď bol usvedčený, že áno, tak tvrdil, že nájdete mi tam, že ja som vlastne hovoril o Židov, ak to môžete vrátiť, lebo tam to vidieť. Potom on hovoril proste, že veď ja som hovoril rozprávky o 6 miliónoch a to mohlo byť čokoľvek, to mohlo byť 6 miliónov motýlov alebo 6 miliónov stoličiek, ja som nepopieral holokaust. Ja som prehodil už na to, na ten ďalší slide alebo záver, pretože jednak je to možno posunuté rómskej problematike, ale ak si to dobre teraz vybavujem, tak toto je niečo, kde práve bolo začané trestné stíhanie. Ako to dopadlo? Áno, ale nie, nebolo práve, toto je zo stránky Ľudová strana Slovensko Bardejov. Ešte niečo k tomu, že po voľbách, podľa mňa to bolo centrálne riadené, si zo všetkých tých stránok, ich stránici, alebo aj zo svojich profilov, väčšina tých ich nejakých viditeľnejších členov a funkcionárov vymazala všetky nové veci a všetky také veci, ktoré by mohli byť nejako napadnutelné. Ale takí niekde títo asi sa pozabudli, tak na tejto stránke Bardejovskej tam bolo mnoho vecí, ktoré boli jednoznačne zrelé na trestné stíhanie, tam boli vyložené ódy na Adolfa Hitlera, bolo tam popieranie holokaustu a potom rasovo motivované rôzne výroky, ale oni teda tam, neviem o tom, že by sa bol tým vôbec niekto reálne zaoberal na polícii, ale veľmi podobný status a veľmi podobné obrázky zdieľali si, no nebudeme ho menovať, bol to v tej dobe okresný predseda Ľudovej strany naše Slovensko pre Prešov a toho začal teda policajný vyšetrovateľ vyšetrovať, ale potom to stíhanie ako prerušenie, nezačal teda stíhať vlastne, zamietol aj ako trestné stíhanie, ale po viac ako pol roku prokurátor zniesol námietku a znovu teda ho vyšetruje, tohto človeka. Inak to je zaujímavosť, on potom sa tej funkcie vzdal a stal sa odborovým predákom vo svojom zamestnaní v podniku, kde pracuje. Takže už máme aj odborového predáka takto sfarbeného pekne do hneda. Ja predpokladám, že sa spýtate potom v diskusii, že aký postoj je, aká úloha štátu a aký postoj štát zaujal, tak tú otázku nechám vám. Možno tento obrázok sme vybrali, pretože ilustruje akoby aj ten iné spektrum toho extrémizmu. Tak možno, ak by ste to mohli vysvetliť, ja som to Karolovi, nášmu fotografovi, spomínal aj ten prípad s tým tričkom, že sa nemôže vyzliecť jeden zo žoldnierov v teplých dňoch, tak ak by ste aj to je taká celkom zaujímavá historka z môjho pohľadu. Medzi antiliberálnych extrémistov, teda, ktorí sa nepáči parlamentná demokracia, sú nielen tí na pravej strane politického spektra, ale aj tí na celkom ľavej. A ono to vlastne nie je tak, že by to bola nejaká priamka, ono je to skôr ako nejaký kruh. A tieto dva extrémy majú v sebe napriek mnohým ich vzájomných výhradám veľmi blízko v mnohých veciach. Na tejto fotografii je istý ten vľavo, je to Artur Bekmatov, je člen vedenia komunistickej strany Slovenska, na kandidátke mal číslo 4 v posledných parlamentných voľbách, je lídrom ľavej frontu ľavicovej mládeže, redaktorom Rostásovho konšpiračného plátku Zem a vek, doktorantom na Univerzite Konštantína filozofa v Nitre a
kde aj učí budúcich novinárov, že je teda podľa mňa hodne, hodne začiarov. A tu na je v Donecku s jedným z tých tamojších bojovníkov, chodí tam pravidelne, robil rozhovor aj tu nás s jedným z tých, ktorý tam bojoval a vyjadroval sa teda k nemu vo veľmi priaznivom svetle, je jednoznačne na strane tých proruských separatistov. Ak teda máme hovoriť o tom, ktorý sa nemohol vyzliecť, ten sa volá Mário Reitmann, je z Banskej Bystrice, bol na Slovensku 7-krát súdne trestaný za kriminálne trestné činy, vrátane ubliženia na zdraví a drogové prečiny a krádeže. Patril medzi poprvých predstaviteľov nacistických hedov na Slovensku, ale tam v Donecku teraz, tam podľa jeho slov bojuje proti fašizmu ukrajinskému a tvrdí, že je komunista. A ten, ja som sa náhodou teda dostal do kontaktu na Facebooku aj s jedným z tých, ktorí tam bojujú a z Čiech, s ktorým sa Reitmann dostal do teda takého veľmi negatívneho vzťahu, nepriateľí sa, ten mi napísal takú vec, že my sme sa vrať čudovali, keď bolo teplo, že chodili sme do plopása vyzlečení a že ten Reitmann chodil v tričku. A v tom raz ho videli vyzlečené a on má vytetované runy SS na hrudi a ešte niečo také z nacistického symbolizmu. Ale tam bojuje proti fašistom ukrajinským. Jasné. To je možno také náspestrenie. Do veľkej miery proste táto téma, či chceme alebo nie, súvisí aj s politikmi. A teda tým povestným vrecom zemiakov vo voľbách na predsedu Bratislavského samospráva, pardon, Banskobystrického samosprávneho kraja. A k čomu som chcel prejsť, to musím sa trošku preklikať. Táto ma zaujala tiež z vášho blogu, že v podstate, keď sa tak na to pozriem, tak to vyzerá byť taký pomerne sofistikovaný leták s nejakým kvázi aj programom, že ako, ale takto, položím tú otázku tak trošku kontroverzne, že je na Kotlebovom programe niečo dobré, niečo zaujímavé, čím by sme sa mohli inšpirovať, alebo čím by sa iné strany, najmä tomu politické, mohli inšpirovať? No v programe teda ja tak nejaké také veci nevidím, ale v tej práci, ktorú on je schopný, on a jeho členovia, teda jeho strany a funkcionári, aj radovi členovia, také tie obetavosti, čo sú schopní pre tú stranu urobiť, v tom by sa mali iné strany oni učiť. A mali by sa oni učiť aj to, ako by teda byť prítomný, jednak na sociálnych sieťach, kde sú jednoznačne jednotkou, majú viac ako 140 stránok. Okrem teda tých straniec, keď každá krajská okresná organizácia má svoju stránku, má potom väčšina tých poslancov svoje akoby také stránky ako politici, okrem osobných. A potom majú rôzne fanúšikovské stránky a tú svoju propagandu tam, ktorá je zacielená v podstate skôr na takých ľudí, ktorým stačia také jednoduché posolstvá a jednoduché hesla, tak v tom mysle to robia ako dobre. A potom je tá práca i v teréne, kde skutočne nechýbajú, kde na každej dedinskej slávnosti, dokonca na cirkevných slávnostiach. Všade chodia v tých svojich stranických tričkách so zástavy, sú nejako, takto sa identifikujú a to ich nejakým spôsobom stmeľuje, ale pre ľudí sú viditeľní. Ľudia potom si hovoria, že no tak nikto sa o nás nezaujíma, ale ten Kotlebán príde pred medzi nás a má akoby ten. Tí ľudia sú v podstate takí, že tam v tom prostredí vidieckom zapadnú a berú ich, že sú to ako jedni z nich. Tento dar ako nie je každému politikovi vlastný, samozrejme. No a jedna veda je tá, že populizmus, ktorý je na Európe všade, po Európe všade na vzostupe, ponúka teda zvyčajne veľmi jednoduché riešenia, zložitých a komplikovaných problémov, a ktoré riešenia ovšem sú nereálne, ale nie každý človek to dokáže teda rozoznať. Ale ešte by sme sa mohli k tomuto konkrétnemu venovať. Volá sa Štefan Jurík, bol predsedom tej organizácie Zlatých Moravcov, opakovane kandidoval na všetko, na bolo to do Vúcky, potom kandidoval za primátora Zlatých Moravec, kandidoval v parlamentných voľbách, ale vždy bol ako neúspešný. Úspešný bol v tom, že pán Kotleba ho zamestnal na úrade Banskobystrického samosprávneho kraja ako nejakého odborníka na dopravu, pričom tá odbornosť spočíva v tom, že je schopný kresliť na kapoty a také tie díčové, nejaké tie obrázky. No. Ja by som sa vrátil ešte k tým riešeniam,
ste to tak trošku načetli, že keď by ste sa teraz dali zase do tej opačnej role, že teraz ste tu ako Kotlebovec, čo by bol ten program, o ktorom by sa nás snažilo, by ste sa snažili presvedčiť? Čo sú tie hlavné témy, hlavné tézy, riešení? Nie, tak to sa zdáva, lebo ja Kotlebovec nie som, naozaj nie som schopný presviečať niekoho z tejto pozície. Tak možno to presviečať je silné slovo, ale čo sú tie akoby témy, ktoré oni akcentujú, čím sa snažia získavať vlastne svojich voličov? Spomenali ste utečeneckú krízu Rómov. Tak vieme, čo je taká definícia fašizmu, oni sa tvrdia, že nie sú fašisti, ale fašizmus je definovaný ako extrémny nacionalizmus, ktorý šíri myšlienky nejakého veľkého ohrozenia našej rasy, nášho národa, našej viery, našej kultúry zo strany nejakých nepriateľov, ktorí sú buď takí skôr imaginárni, ako to tam ten pán starosta, stále tam mal starosti s nejakými slobodomurármi, so Šorošom mal starosti, s tým majú starosti aj u nás strašné. To je ten, kto mu hovorí, že ma platí, veľa ten Šoroš, ale bohužiaľ ma neplatí. A potom sú to tí nepriateľia konkrétni, ktorí on hovorí, že sú nepriateľia. Oni tvrdia, že teda náš národ, našu kultúru ohrozuje morálny úpadok nejaké z západu. Toto sú také ich posolstvá samozrejme. Potom tvrdí, že tá učiteľská kríza to nie je len náhoda, takže je to centrálne organizované nejakými tajomnými silami, ktorých úmyslom je vlastne zobrať nám našu kraju, nahradiť nás, tu na obyvateľstvo, ľuďmi teda z iných kontinentov a iných kultúr. K čomu by to tomu človeku slúžilo, na to sme, že neprišiel teda. Ja, keď ste spomínali ten morálny úpadok, tak tiež ma veľmi zaujalo vlastne po príobede, keď sme diskutovali, tak také vaše rozhorčenie z toho, že Boris Kollár je akoby reprezentant kvázi možno nejakého konzervatívnej strany s názvom Svoje rodina, že ste boli z toho tak pekne rozhorčení, že vás to proste hnevá. To bolo vidno. Tak je to pre mňa nepochopiteľné, aký úspech má teda aj u nejakých skupín ako konzervatívnych, a ktoré sa hlásia teda, že sú veriaci, jasné, silno veriaci, a ktorí teda sa zastávajú veľmi intenzívne to modlo tradičnej rodiny, však to je v poriadku, samozrejme, my sa ho zastávame, ale je pre mňa paradoxom, keď pre nich je teda dostatočný reprezentantom týchto myšlenok človek, ktorý má 10 detí s 9 ženami. Tak to bolo, ja nerozumiem, to je tak skôr na okraj. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Rovno tu jedna ruka vyletela, tak dostanete mikrofón. Ja stále rozmýšľam nad jednou vecou. To, že Kotlebová strana sa dostala do parlamentu, je v podstate taký najvyšší stupeň legitimizácie, že jej poslanci vytvárajú zákony tohto štátu. Čiže nejaké pobehovanie po vlakoch alebo niekde inde je v porovnaní s tým už len ozaj maličkosť. Postupne k tomu došlo a rozmýšľam, že či je cesta späť, že keď už sú v tom parlamente, čo by sa muselo stať, aby v ňom neboli. To je ako jedna vec. A druhá vec, chcela by som niečo povedať o tom, ako jednak cez tú sociálnu sieť, o čom sme hovorili, podchytávajú si svojich stúpencov, ale podchytávajú si aj mládež. Myslím tým také detské tábory, ktoré organizujú pre deti zo sociálne slabších rodín, zoberú ich niekam na chatu a no, nevedno, čo im hovoria, ale predsa vieme z minulosti, že takéto trebárs tábory museli byť nejakým spôsobom legitimizované, že musí existovať na to nejaká kontrola, že to nemôže hocikto len tak zobrať deti a odvliesť do lesa a hocičo si tam s nimi robiť. A ja sa teraz priznám, že keď som sa v jednom takomto tábore v okolí Prievidze dozvedela, tak som napísala mailík na Ministerstvo práce a sociálnych vecí, či je to v poriadku, že takýmto spôsobom sa organizuje akcia. No, oni mi odpísali v tom zmysle, aby som sa obrátila na Ministerstvo školstva. A Ministerstvo školstva odpísalo, že to je mimo vyučovacom čase a že tieto aktivity ako si nespadajú celkom do ich rezortu a kruh sa uzavrel. A už teda som nevedela, čo ďalej.
aj keď istá poslankyňa z parlamentu povedala, že sa tomu bude venovať, lebo som jej to preposlala. No, takže tak, no, neviem, ako to bude pokračovať, kam to povedie. Jednoduché riešenia a ukázanie prstom na nepriateľa stačí, aby tisíce ľudí išli za Otcom, čo je také smutné z môjho pohľadu. Ďakujem. Ďakujem pekne za otázku. Áno, oni sú v parlamente, ale že by sa teda reálne podielali na tvorbe zákonov, to zase celkom pravda nie je. Väčšina tých ich návrhov, ktoré predniesli v parlamente, mala skôr propagandistický charakter. Ja som zaznamenal jeden denník, ktorým by som sa ako vedel stotožne, to bolo niečo o tom, o drancovaní lesov a predaji dreva. V tom, ako ich dávam za pravdu, to je problém vážny, ale také návrhy zákonov, aby sme mali povolené nosenie a držbu aj dlhých guľových zbraní, tak to by ako nám v čom by nám to tu ako pomohlo pre pána kráľa. Už nestačia, že môže mať niekto krátku zbraň a oni ich majú veľmi rádi, veď jeden ich poslanec to nosil aj do parlamentu a množstvo z nich má zbrojný preukaz. Písal som napríklad o jednom, ktorý je poslancom len nejakej malej, neveľkej obci, ktorý v Banskej Bystrici začal vyvázať bare a nakoniec sa píše na to, že má so sebou zbraň a pritom je to človek, ktorý sám na sociálnej sieti opakovane písal, že koľkokrát bol opitý, tak sa človek zamýšľa, kto a ako mu mohol vydať zbrojný preukaz, ako prešiel psychotestmi a tak ďalej. A ďalej sme hovorili potom o tom. A vidíte teda šancu, že keď už sa raz dostali do parlamentu, že sa z neho dostanú preč? No, čo by sa muselo stať? Tak, lebo sú legitimizovaní svojím spôsobom. Ľudia by mali tam pozorne sledovať, že čo vlastne tam konkrétne urobili, lebo tak áno, oni chodia po tých vlákoch, ale však úlohu poslanca, ktorý má teda skutočne dobrý plat, nie je to, aby chodil strašiť Rómov vo vláku, ale aby pokiaľ teda to v tom vláku, tých vlákoch je nejaká ohrozená bezpečnosť, aby k tomu prispel nejakú legislatívnu cestu, aby sa to zlepšilo. Veď na druhej strane v tých, môže to byť na určitých lokálnych tratiach problém správanie tých ľudí, ale je tu železnica má svoju políciu, je tu štátna polícia, takže pokiaľ tam dochádza k reálnym problémom, kde tam majú ľudia cestujúci problém, tak je to úlohou týchto orgánov, aby to riešili. To nie je úlohou nejakej strany, ktorá by tam mala chodiť vo svojom nejakom stranickom mundúre a tváriť sa, že tam dodržia to, že tam robí poriadok. Oni v podstate napríklad začali aj rozdávať svoje programy a propagačné materiály, toto sa podarilo zákonom im tam zakázať. No a teraz, keď si kúpia lístky, tak nemôže iný z toho vlaku vykázať a teda oni sa tam robia, vytvárajú zdanie, že robia niečo pre spoločnosť, ale v podstate sú to, ja som urobil aj taký sumár niektorých tých typov, ktorí tam chodia. To sú ľudia, ktorí by sme asi neveľmi chceli, aby nás ochraňovali, pretože oni sami na Facebooku si zverejnia fotografie, ktoré nehovoria o tom teda, že to sú tí praví, ktorí by mali dodržiať poriadok. Skôr niektorí z nich pripadajú ako potenciálne narušenie tohoto poriadku. A čo sa týka tých táborov, no tam je to samozrejme, že to sa nedá zakázať, pokiaľ rodičia im zveria, pošte tam svoje deti a oni to sami zaplatia. Tým tí ľudí získajú, ktorí nemajú na to, aby svoje deti poslali do nejakého iného tábora a sú radi, že to niekto za nich zaplatí a že sa tam tie deti zabavia. Tak ich tam pošlú, no ako nám tam na nich prijavajú, to je druhá vec. To nám bol ten jeden obrázok, kde bol ten Kotleba, akože robí tie kliky a že je to teda chlad. A to zverejnila jedna ich členka, je to mladé dievča. Tam som bol, keď jediný raz som bol milosrdný, nezveril som ani jej meno, ani jej tvár. A trochu to aj ľutujem, pretože ona potom nepísala, že tam niektoré veci ona vôbec nenapísala, že ja som luhár, že to ona nepovedla. A ona mala tam takú vec, že ja by som od tých odplatíklostov imigrantov, že ja by som ich všetkých strieľal a posielal do plynu. A pritom na ďalších fotkách je hlásky plno objatý s mladšou sestričkou a ona bola jedna z tých potom, ktorí sa venovali deťom týchto táborov. Čo s tým? Musím povedať, že v rámci prípravy týchto fotiek, tak práve tie, kde ste dali do kontrastu akoby výroky bežných ľudí a to, čo teda povedali na Facebooku, sú také ako dosť drastické, alebo proste ako to povedať, akože fakt prekvapivé. Tvoria veľký kontrast tým, že ako tí ľudia láskyplne
majú náročí svoje deti alebo vnúčatá a čo sú schopní napísať na, na sociálne siete ako verejne. To je problém, akože na tých sociálnych sieťach ten jazyk zdrsnieva, veci, ktoré boli pred pár rokmi neakceptovateľné, tak dnes sa stávajú ako mainstreamom, niečím normálnym, ľudia to už berú ako normálne, však prečo by som to nenapísal, sú urazení a pobúrení, keď na to niekto poukáže. Toto bola taká na Facebooku stránka, že miluj blížneho svojho, kde boli zverejňované takéto ich výroky s ich fotografiami. No a čo myslíte, ako sa zachoval Facebook, keď to tí ľudia, ktorých sa to týkalo, alebo ich fanúšikovia nahlasovali. Facebook zrušil tú stránku a potrestal tých adminov, ale tým, ktorí tie nenávistné výroky písali, tým sa nestalo samozrejme nič. Stránka bola ako zlikvidovaná bez... A žiadne odvolanie nepomohli. Nech sa páči, priestor na ďalšiu otázku, nie máme viacero, kde máme mikrofón. Tu je, chcel by som sa spýtať, nech sa vás stáva do úlohy odborníka, ale máte odsledovanú túto problematiku. Ja si myslím, že vlak sa už rozbehol, nejde zo Žiliny, ale z Bystrice a že kedy nás čaká také niečo, ako sme videli v tom snímku pred diskusiou, že vlastne napríklad riadenie obce alebo nejaké časti postihne taký osud, ako to je do Maďarsku. Ako to vidíte, ako to máte odsledované, ak ten strom rastie a ja si myslím, že asi on sa nezastaví, lebo No to svojím spôsobom naznačil aj to ako si doposiaľ vo svojom úrade počína pán Kotleba, Banskobystrickom samosprávnom kraji, pretože ako veľký verbálny bojovník proti korupcii, klientelizmu a rozkrádaniu prostriedkov, ako prvé zamestnal manželku, obidvoch bratov, mnohých spolustraníkov, priamo na úrade Banskobystrického samosprávneho kraja, alebo v podnikoch, ktoré po tento kraj spadajú. Takže to tak to je predstavoval boji. No a potom predviedol ďalšie tie veci, že čo vlastne by oni chceli robiť. Vieme, že prerušil divadelné predstavenie, pretože by sa mu údajne nepáčili vulgarizmy, ktoré tam boli použité. Stopol dotáciu pre divadlo tanca v Banskej Bystrici a takisto dotáciu pre Babkové divadlo v Banskej Bystrici, pretože sa mu nepáčilo jeho aktivity. To divadlo chodí, malo zámer chodiť na stredné školy, prednášať, robiť nejakým formu nejakého predstavenia, poukazovať na extrémizmus. No, veď každému z nás sa nemusí páčiť každé umelecké dielo, film a divadelné predstavenie, tak náš názor môžeme prejaviť tým, že na to predstavenie, alebo na tú výstavu nejdeme, ale niečo zakazovať z pozície sily, pretože môžem, tak to už je vlastne určitá forma, by som povedal, nielen totalitarizmu, ale priam fašizmu. Vy trošku čítate myšlenky, lebo doobeda sa žiakov alebo žiakom dáva možnosť pýtať sa aj otázky SMS-kovo, nakoľko nie každý povie názor alebo otázku na mikrofón, tak jedna z nich bola taká, mňa celkom pobavila, keby ste mali nezamestnanú manželku a bratov, nezamestnali by ste ich, ak by ste mali tú možnosť. To bolo práve na margo toho pôsobenia Kotlebu v Banskobystrickom kraji a druhá, ktorá sa mi nepodarilo nájsť, ale ona bola presne v tom zmysle, že taká tá možno v podstate presne tá Kotlebová propaganda, že vlastne oni znížili dlh, že také dobré hospodárenie kraja ešte nikdy nebolo. A to je bola ani otázka, to bolo konštatovanie, čiže evidentne je úspešný v niektorých tých svojich odkazoch voličom potenciálne. Na Slovensku sa teda to vec neberie nejako tragicky, keď niekto zamestná vlastnú manželku alebo bratov, pretože sa to vec, však sme rodina, prišiel ako šlo ako kabát, ale sú niektoré veci, ktoré sú pre verejného činiteľa, politika, jednoducho, pokiaľ tá krajina funguje normálne, neakceptovateľne. Tým pádom, keď sa takto správa, no to z tej politiky vytiesní. To sa tu nestalo. A druhá bola čo? To bolo skôr konštatovanie, že aj ohľadom toho zadlženia. No, tak v tých prvých ako hodnoteniach ako vychádzal ten kraj z toho dobre, pretože sa tvrdlo, že Kotleba ušetril. A Kotleba ušetril preto, že neinvestoval. Nerobili sa tie veci, ktoré boli nutné. Vieme, že sa neopravali cesty, neopravoval tam nejaké zariadenia pre postihnutých ľudí a podobne. Množstvo vecí, o ktoré sa ten kraj má starať. Keď tam peniaze nedal, tak ich akože ušetril. Ale v tohto ročnom hodnotení už bol jednoznačne na poslednom mieste ten kraj, čo sa týka hospodárenia. A
No, myslím, že všetkým je jasné, že, je, že majú blízko k sebe Kotlebovci, komunisti, Rostas, Zemavek. A chcem sa spýtať podľa vás, či tušíte alebo poznáte finančné pozadie, či nesmeruje do Moskvy? Tak tušenia sú, tušenia tu sú, ale tak verejne sa o niektorých veciach hovoriť nedá, ale môžeme hovoriť o tom, čo som aj ja svojím spôsobom publikoval. Vieme, že napísal som blog o tom o pozadí, teda nezávislosti tzv. Tibora Rostasa, pretože zrejme z jeho prostredia unikla priamo zvuková nahrávka z jeho rokovania na ruskom veľvyslanectve v Bratislave, kde rokoval s veľvyslancom Kuznecovom. Aj tu v tom prvom filme sme toho pána Kuznecova mali možno vidieť, sedel tam v hľadisku. No a ten Rostas tam, ten veľvyslanec Kuznecov povedal doslovne takéto veci, spravil som si to priamy prepis, akože. Počas Sovietskeho zväzu sme nosili kufríky dolárov a podporovali sme strany, ktoré boli teda priateľské alebo komunistické, alebo priateľské Sovietskému zväzu. A že bohužiaľ potom po zániku Sovietskeho zväzu sme s tým prestali, ale Amerika že s tým neprestala. Amerika podporuje rôzne mimovládne organizácie a Rusi, že teda nie. Ale že uvažujú o tom, že by sa k tomu vrátili. Na to nadviazal Rostas, že či by nebol z ruskej strany záujem podporovať nejaké médium, ktoré teda by bolo otvorené priateľské k Rusku. Už sa mi to pletie stále k Rusku. Aj vzhľadom, a prípadne aj nejakú politickú silu, ktorá síce ešte nie je v parlamente, ale mohla by v ňom byť, a ktorá aj predstavovala politiku, ktorá je teda Rusku bližšia, pretože Slovensko je zaujímavé geostrategické územie. Včera som sa dostal prostredníctvom priateľov, neviem, či ste možno si zachytili na sociálnych sieťach, že tu bol nejaký pán, ktorému hackli, hackeri, jeho korešpondent, jeho mailovú komunikáciu s nejakými ďalšími ľuďmi. No ja som, tam je viac ako 1700 strán tých mailov, ja som začal prečítal iba 35 strán a už tam som narazil na mnohé zaujímavé veci. Prvá bola taká, že je v styku s nejakou advokátkou v Bratislave, ktorá mu vybavuje nejaké veci. Potom tam bola informácia, že nejaký pán je tam aj meno z partizánskeho, s nimi spolupracuje a posielali pozvania, na základe ktorých potom mohli chodiť na Slovensko. Najzaujímavejšia je tretia. Tento pán je inak z Bieloruska a tam sa píše, že dostal, nie v tých mailoch, ale bolo zverejne v tlači, že dostal teda z Kremľa veľa ako 200 000 eur na šírenie proruskej propagandy na území Bieloruska, Slovenska, Čiech, Maďarska a Poľska. A tu nás sa na jednom mieste pochválil nejakému tomu, komu to posielal, že na Slovensku má už takú väčšiu sieť ako v samotnom Bielorusku a že nemusel k tomu vôbec nič urobiť, že je to vďaka Sergejovi Chelemendikovi. Asi ste to meno počuli, ten pán už nebohý, ale vyvíjal tu na u nás intenzívnu činnosť, bol aj poslancom za Slovenskú národnú stranu. Ja som zaznamenal teda také veci, ktoré sa s tým spájali, že havaroval haváriu pod vplyvom alkoholu a že jeho pes pohryzol susedu o iný nejaký významný jeho činov, neviem, ale viem o tom, čo šíril na Facebooku. To bola teda masívna proruská propaganda a zdieľanie rôznych hoaxov. Nehábil sa napríklad zdieľať takú vec, že tam dal takú slavobránu, na ktorej sú hákové kríže a niečo je tam v Ukrajinčine a v Nemčine a napísal k tomu ako komentár, že toto sú oslavy mesta v Lvove ako súčasné, čím sa teda dokáza to, že na Ukrajine vládne otvorný fašizmus, kde sa verejne teda ľudia chodia okolo hákových krížov a podobne, ale realita bola taká, že tá fotografia je, pochádza z Charkova a nie z Lvova. Z Charkova pochádza preto, že sa natáčali film, volal sa Mač, čiže zápas, bol to film, ktorý popisoval zápas, fotbalový zápas medzi kievskými fotbalistami a fotbalistami Wehrmachtu počas druhej svetovej vojny. Nebol to teda priateľský zápas, tí ľudia boli donútení tam s nimi hrať. Takže takéto otvorené klamstvá šíril a zdedil to túto agendu po ňom jeden pán, ktorý je lekár na východe. Že tieto veci sa tu zaručne šíria a nie je to na... Popri remitente denníku aj na týždeň si môžete vpredu zobrať aj remitentu Zemavek.
pokusov vtip. Nech sa páči, ďalšia otázka. A ja by som sa chcel spýtať, aká je vaša spolupráca s políciou, či nejaké vaše konkrétne zistenia viedli k konkrétnemu odsúdeniu nejakého človeka za nejaký extrémistický trestný čin. Ako by ste vyhodnotili tú spoluprácu s orgánmi činnými v trestnom konaní? Ďakujem. No, ja by som ani nehovoril o spolupráci, ja som teda urobil to, keď som mal množstvo blogov zverejnených a čoraz viac ľudí tam písalo, no, že tak teda fajn, že o tom píšete, ale čo ďalej, prečo to nepostavíte polícii, tak ja som spočiatku písal, že to môže polícii posunúť dokoľvek, nie len ja. Ale potom som sa už teda naštval a ja som nepodával žiadne trestné oznámenia na konkrétnych ľudí z Kotlebovej strany alebo iných extrémistov, ale tieto blogy som poslal na tej adresy, na adresu generálnej prokuratúry, na adresu mailu policajného prezidenta a na adresu kancelárie prezidenta republiky. No a niektorých bolo teda začaté nejaké vyšetrovanie, ale všetky boli doposiaľ teda zamietnuté. Jeden ten prípad tam, čo som spomínal, že ten na tom východe, ten, čo sa stal z neho odborár, bolo tiež ako tým vyšetrovateľom odmietnutého stíhať, ale prokurátor mu to povedal ako pol roku vrátil, takže teraz sa ten vyšetrovateľ bude znovu tomu venovať, ak to dopadne, neviem, ale žiadna teda koncovka ani zo strany polície nebola. Viem o jednej jedinej veci, ale to aj nebolo. S tom som ako ja bol úplne v podstate mimo, že sa na mňa obrátil vyšetrovateľ z Trenčína. To bolo ešte v dobe, keď ja som tie blogy nikam neposielal, ale on na základe toho môjho blogu začal stíhať toho Petra Krupu, ktorého som nazval močanlivým kotlevovým pištolníkom. A obvinil ho teda z nejakého trestného činu, lebo tam mal tých tzv. 14 slov amerického nacistického teroristu Davida Lanea, ktorý bol odsúdený v Amerike, v Spojených štátoch na doživote. A toto bola jedna z vecí, ktoré mal Krupa na stránke, okrem takých vecí ako smradlavých židákov a niečo tam mal takých a onakých cigánov a Tisov a podobne. Ako to dopadlo, ale neviem, vidím, že pán Krupa je stále poslancom parlamentu a nič sa nedeje. Kým pôjdeme ďalšie otázky, tak to bude rýchlejšie, ako som si myslel, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, keďže považujem za pána Kotlebu určitým spôsobom za inteligentného človeka, vzhľadom k tomu, že má dve vysoké školy, nie je možné, že celé to pozadie prerodu z pospolitosti na ľudovú stranu Kotleba je jednoducho ekonomický záujem s tým, že našiel dieru na trhu, s tým, že postupnými malými krokmi, tým, že v nejakých rómskych osadách podporoval tých ľudí, ktorí sú konfrontovaní dennodenne s nejakou drobnou kriminalitou, kde jednoducho Kaliňáková polícia je úplne neschopná a nevie proti tomu nič spraviť. Nie je naozaj možné to, že tie milióny eur, ktoré náš hlúpy volibný systém dáva stranám, ktoré sa dostanú do parlamentu, sú jedným z hlavných vodítok toho, že funguje takým spôsobom, ako funguje? Obávam sa, že nemyslíš, že presvedčenie také pána Kotlebu je oveľa lepšie, čo sa týka týchto vecí a nie je to len nejaký obchodný záujem alebo nejaká taká póza. On tie veci, ktoré verejne rozprával, keď bol vodcom Slovenskej pospolitosti, teraz ich všetci verejne nerozprával, ale nikdy sa vlastne od nich nedištancoval a nikdy sa nedištancoval od nich ani nikto z jeho blízkych spolupracovníkov. Ja nepochybujem, že v tej strane viacero ľudí vysokoškolských vzdelaných, ak teda aj určitú inteligenciu, potom je to tam ten jeho zástupca a podpredseda pre propagandu Milan Uhrík, inžinier, dokonca má PhD, no ale elektrotechnik. A keď sa začne montovať do ekonomiky, tak to potom dopadne tak, že je to pre ňa také malé water, pretože ho tam ekonomovia sfúkli, no ale problém je v tom, že tí ich členovia, tí, ktorí to sú si tie fundované články, ktoré vyvracajú jeho absolútne hlúpe, absurdné tvrdenia, čo sa týka ekonomiky a toho, že teda čo ako potom bude fajn, keď vystúpi z Európskej únie, k tým sa to nedostane, lebo tomu jednoducho neuveria. Stačí im povedať, že sú to hlúposti a tí ľudia sú s ním spokojní, že sú to hlúposti. Ja by som to trošku otočil, teraz by som sa chcel spýtať na vaše takú osobnú otázku, že či sa, zatiaľ je to ešte sranda, ešte to nie je nič, začína to byť vážne, ale nebojíte sa, že to, čo robíte, vám v budúcnosti priniesie ďaleko väčšie problémy ako teraz. Pozeráme sa na tých, poviem to, idiotov a primitívov, násilníkov.
Či sa proste nebojíte. Nie teraz, dnes, zajtra, alebo mesiac, ale o rok, o dva, o päť. Toto ma dosť zaujíma, lebo sledujem vašu prácu teda už naozaj do dva, možno aj tri roky a obdivujem to a myslím si, že nikto z nás by toto, ja teda by som to nebol schopný robiť, ale myslím si, že nikto z nás by tú odvahu nemal, to čo robíte vy. Za čo vám chcem poďakovať teda? Ďakujem vám. No mám, tohto roku mám 69 rokov, takže viete tie obavy, že čo bude za 5 rokov, to je otázka tam, či to za tých 5 rokov vôbec ešte bude, to je jedna vec. A druhá vec, že ak to človek robí, tak sa nesmie nechať zastrašiť samozrejme. A nesmie si brať srdcu ani také tie obrovské množstvo rôznych urážok a takých ponižujúcich vecí, ktoré o človeku píšu, výmyslov, absurdy, ktoré kolujú po sociálnych sieťach. Ale musím povedať, že verbálne agresívne nie sú na mňa ani členovia extrémistickej strany, pána Kotlebu. Skôr agresivita ide z inej strany, od tej strany, ktorá je tá konšpiračná a potom z tej, čo tu ten pán naznačil o tom, či vietorný svojím spôsobom nefúka z Kremľa. Tam je tá agresivita veľmi veľká. Toto aj v tom filme bolo naznačené, že oni stále hovoria, že bojujú proti fašizmu a my teda, ktorí si my nesúhlasíme, my sme fašisti, ako my sme neonacisti. Ono to už nedávno teda na obálke časopisu Zem a vek bolo presne toto napísané. A zhodou okolností vtedy som bol na obálku trendu, na presnej trende bolo napísané Lovec fašistov a na tak trochu nadnesený samozrejme ten nadpis, ale na obálke Zem a vek bolo napísané, že Jan Benčík kryje neonacistov a ohrozuje životy slovenských občanov. A to sa týkalo práve toho mladého muža, ktorého tam bol na obrázku, toho Artura Bekmatova, ktorý teda roztáža Bekmatova, teda, že ja ho ohrozujem, pretože som zverejnil záznam o Bekmatovovi z tej organizácie Mirotvore z nejakej ukrajinskej, ktorá eviduje ľudí, ktorí tam bojujú proti Ukrajine v radoch proruských separatistov. A podľa mňa trochu pomýlenie tam zaevidovali ešte tých novinárov, ktorí boli v týchto Donetských republikách, pretože chceli priniesť svojim čitateľom autentické spravodajstvo. No, samozrejme, druhú väčšinu z nich tam evidujú nepravo, ale že tam evidujú nepravo aj to, tak to si nemyslím celkom. A je paradoxom je to, ale že vlastne to, čo som zverejnil na blogu, uvodom mám priamo zo stránky Zem a vek, kde to zverejnil samotný dotyčný ten Bekmatov v lani v auguste, aj s nejakým pomerne dosť zlým komentárom. Takže ja to mám odtiaľ, on hovorí, že ja ho rozumiem jeho život. Na tom náboji, neviem, či to je vidieť, je napísaný inak Benčík. Možno to je ešte našej otázky z hľadiska nejakých hrozieb. Toto Only for you, Choroslave, tam napísané. Ja sa volám Jan Benčík, ale som pokrstený Jana Levoslava. Na Facebooku som sa zaregistroval len pod tak ako meno, ktoré používam v občianskom živote, Jan Benčík. Ale potom som tam postupne natrafil na viacerých menovcov, tak kvôli tomu som sa tam pridal toho Levoslava. No a tá jedna pani volá sa Kristýna Ulmanová, ktorá pravidelne chodí s humanitárnou pomocou na západnú, na východnú Ukrajinu a stýka sa s ľuďmi, ktorí tam aj zo Slovenska bojujú radu separatistov. Tá to zmenila toho Levoslava na Choroslava. To sa páčilo tomuto človeku, toto je Mário Reitman, ktorý má dva profily na Facebooku, jeden je Omas Otas a druhý je Samosato. No a tento zverejnil svojho času tento náboj s mojim menom, ale vtedy sa mi aj mnohokrát opakovane vyhrážal, že prídu do mojho bytíku a urobia poriadok a že bude súd a že ma obesia, toto píše ako veľmi často. Na ňo som teda, je to jeden z tých, na ktorého som naozaj podal trestné oznámenie, bol na ňo vydaný medzinárodný zatýkač, ale stíhanie bolo preložené, pretože sa nenachádza na území Slovenskej republiky. A teraz teda taká perlička, že tento Mário Reitman nedávno poslal e-mailom na mňa trestné oznámenie a kde ma obvinil z viacerých teda skutkov, že nebezpečné prenasledovanie, šírenie poplašnej správy, a neviem, ešte 4 veci tam boli. To trestné oznámenie nebolo podpísané a nebol k nemu priložený žiadny dôkaz o tom. A pokiaľ som ja podal trestné oznámenie na niekoho, e-mailom, tak ma celkom logicky následne vypočul policajný vyšetrovateľ, pretože hoci som ja tam k tomu aj doložil nejaké podklady, ktoré svedčili o tom, že si nevymýšľam, tak som bol vypočutý, čo povedal, že tam celkom
normálne a prirodzené, lebo ten vyšetrovateľ si musí teda ozrejmiť, že tá osoba fyzicky existuje, ktorá to oznámenie podáva a že na tom oznámení trvá. No a pre mňa je paradoxom to, že generál prokurátora to služobnou cestou postúpila do Banskej Bystrice podľa miesta bydliska tohoto Reitmana, do toho miesta bydliska, kde už samotná polícia skonštatovala, že sa dlhodobo nezdržiava. A z Banskej Bystrice to potom posunuli do Ružomberku a tam som bol teda vypočutý ako svedok vo veci tohoto obvinenia. Dočkal si sa. Děkuji, zdravím vás, dobrý večer. Dobrý. Já bych se chtěl jenom zeptat, nechci teda přerušovat tady to téma Kotlebu, ale chtěl bych se zeptat, do jaké míry třeba vnímáte, že je důležité tady to nějaké jako patření do nějaké té extremistické skupiny způsobené nějakou potřebou patřit do nějaké subkultury, nebo tou ideologickou. Pak by mě zajímalo, jestli třeba pozorujete to, ono je v Čechách docela taková obdoba, že značka Tom Steinar sponzoruje pravicové skupiny. Tak jestli něco takového je i na Slovensku. A ještě mě zajímalo, jestli je vytvořená nějaká taková jako přirozená protiváha, řekněme jako česká antifa proti tomu, co se děje tady. Nebo jestli nějaký nástup něčeho takového nepozorujete. Na Slovensku antifa existuje, ale ja nie som zapojený ani do organizácie antifa, ani do žiadnej inej tretosektorovej či inej organizácie, čo často o mne vypisujú, že neviem, v akých organizáciách som. Som dôchodca, robím to sám na vlastnú pesť. Nikto ma za to neplatí, za tie blogy neplatí ani Denník N, ani Šoroš, ani americká, že izraelská ambasáda, ako sa nikade vypisujú. No a čo sa týka nejakej podpory, či majú títo extrémisti nejakú podporu, no zrejme nejakú podporu majú, veď oni v rámci volebnej kampane vykázali, že oni fixlovali jednoducho, oni tam vykázali, že oni vlastne na kampaň minuli nejakých pár tisíc eur, ale je to nereálne, pretože mali mítingy vo veľmi mnohých mestách, kde len za prenájom tých miestností a tak ďalej museli zaplatiť oveľa viac, ale robia to dosť rafinovane, viem o tom aj z praktickej skúsenosti, že neplatia to ako za prenájom nejakej sály, nejakou faktúrou, ako to robí na strana, na meno strany, ale zaplatí to ako súkromne nejaký ten ich člen. No a odkiaľ tie peniaze pochádzajú, tak to na internete nenájdete, ako na Facebooku. Čiže možno ich nakoniec dostanú na zároveň. To je už vec iných orgánov, ktoré na tieto ako činnosť platíme. A ešte k tej prvej časti otázky, že teda motivácia tých extrémistov je to, aby boli niekde zaradení, alebo prečo sa stále súčasťou napríklad V každej krajine je určitá percento ľudí, ktorí podporujú extrémistické myšlienky, či už pravicové ľavice, Slovensko nie je výnimkou. Nie je to tak, že Slovensko je nejaká fašizoidná krajina. Aj v iných okolitých krajinách, dokonca krajina, ktoré sú stabilizovanými demokraciami, vidíme, že je náraz extrémistov a podpory extrémistických síl a populistických politikov. Bohužiaľ je to tak. No. A čo sa týka ale tejto scény extrémistickej, ona u nás nie je celkom jednotná. Už sa to začína trochu diferencovať, že ak extrémisti a nejakí neonacisti od nás sú a nie všetci podporujú Kotlebu, pretože niektorým pripadá už akoby málo radikálny. Už tvrdia, že sa zapredal aj ten Marian Magád, o ktorej sme tu hovorili, ktorý bol pôvodne šéfom vzdoru Kisúce, čo je to bola taká paramilitárna organizácia, ktorá po jeho odchode akoby zanikla, tak teraz sa už stavia vlastne u Kotlebovej strany konfrontačne, mieni kandidovať na župana v Žilinskom kraji bez podpory Kotlebu, že kandiduje za Slovenskú ľudovú, Hlinkovú Slovenskú ľudovú stranu. Ľudová strana Andreja Hlinku to najúžšie pomenovali a že rokuje s nejakými ďalšími menšími stranami a voči Kotlebovcom sa vymedzuje už, že Kotlebovci akoby nejako vymekli a že už neprezacujú tie veci. Potom je to ešte tá slovenská pospolitosť, ktorá naďalej funguje ako občianske združenie. A ľudia z tejto pospolitosti tiež sú ku Kotlebovi kritickí, tiež majú taký názor, že on je málo radikálny a teda sú rozdelení v pohľade na to, čo sa deje na Ukrajine, začať čo Kotleba. A títo ľudia podporujú tých separatistov a sú naviazaní skôr na Rusko, tak títo podporujú práve Ukrajinu a tam tie nacionalistické až tiež možno k nejakým tým neonacistickým myšlienkám inklinujúce síly, ktoré tvoria tam ako tie známe prápory Azov a Hajdar. A ešte jednu vec poviem vlastne, že pre mňa je obrovským paradoxom to, že títo Kotlebovi ľudia, ktorí dookola tam
točia na stráž a dávajú tam stále dookola prezidenta Tisa, že náš jediný skutočný, naozajstný prezident. A jedným dýchom za chvíľu tam dajú Putina a dávajú nejaké veci, ktoré sa dajú ústretové a priateľstvie k Rusku, pretože ten Tiso vlastne bol veľmi nepriateľský myšlienkám komunizmu a bolševizmu a oni práve naopak tieto veci podporujú. A ostatné už som zaregistroval, že niektorí práve toto tiež vykričali, akože ako sa môžu hlásiť naraz aj Tisovi a Putinu. Môžem ja hovoriť? To som ja tu už zahlásil slovo. Z vašich slov a zo skúsenosti by si človek urobil záver, že vy ste vlastne akýsi sám vojak v poli. Nepripadáte si v tomto súboji s tou sieťou a ja neviem, aj teda s reáliami v parlamente a v rôznych iných sférach, kde sa tento extrémizmus začína uplatňovať a naznačili ste, že teda hrozbou alebo nejakými tými s takými nebezpečnými zatiaľ ešte vystúpenia, aby ste sa nestretli, ale teda ako sa pán opýtal, či sa naozaj nebojíte, ale ja sa chcem spýtať inú vec. Kotleba a ľudia okolo neho, početná skupina možno, dobre zorganizovaná, s celkom schopnou stratégiou, to je jedna vec. Ale čo tých 10-12% ľudí, ktorých vyberajú a obdivujú a podporujú a až teda sa dostali do parlamentu a ľudia, ktorí sú v inštitúciách, nechcem nepovedať, v úradoch, sú na pracoviskách bežných, čiže je to prejav určitej naozajstnej podpory. Nie je to len akási robenie svalov alebo robenie nejakých extrémnych vyhlásení. No tak napred tej prvej časti sa pýtali, že či ako sa necítim ako sám vojak v poli. No necítim sa tak celkom, pretože okrem toho prívalu hejtu, ktorý sa mnohí z vás sledujú na Facebooku, čo tam o mne všetko ľudia popíšu, čo sa o sebe dozviem. Človek sa to samozrejme tiež tým spôsobom dotýka a či vyhrážky alebo nejaké také nepekné veci, ktoré napíšu. Ja sa to možno ešte dotýka mojej manželky, ktorá tu je, ktorá sa prirodzene ako žena skôr má teda obavy o mňa, o synov, o vnúkov. A potom je to ale tá vec, že naozaj nie som sám oveľa viac ako je tých vecí, ktoré mi napíšu ľudia, ktorí ma podporujú, ako napíšu mi otvorene, že mi držia palce a že som ako aj ich hlasom. Že hovorím za nich, že hovorím to, čo sa ako oni neodvážia verejne povedať. A potom k tomu Kotlebovi. Ako to presne zjelo tá otázka? Že akoby čo tí voliči? Á, tí voliči, jasné. No, tak ja si nemyslím, že tých mal niečo viac ako 8%, teda okolo 10%, že to sú všetko ľudia, ktorým sú blízke nejaké radikálne, extrémistické či neonacistické myšlienky. Toto v podstate dosť úspešne z nejakého verejných prejavov Kotleba jeho ľudia vytesnili a sú k tomu podľa mňa centrálne vedení, tak ako oni, nie sú to oni, ktorí mi píšu posielajú vyhrážky, alebo oni píšu takto možno nejakí radoví členovia a nepovažujem to za náhodu, myslím, že to majú ako centrálne nariadenie, aby sa tým takto nereagovali. A tiež je jasné, že oni si teda pamätajú a vedia dobre, čo by so mnou teda urobili, keby sa dostali k moci. No. A čo sa týka jeho voličov, nahrali mu mnohé rôzne okolnosti, či už domáce alebo zahraničné. Vieme, že aj celej Európe na zostupe nejaký populizmus a podpora extrémistov. Potom tu bola utečenecká kríza. A teda je realitou samozrejme, je tu islamský terorizmus, ktorý je tiež realitou. A je tu to, že v období tých voľbami sa veľmi intenzívne do také antiimigrácie kampane zapojil aj samotný predseda vlády, samotný minister vnútra. Svoje k tomu povedal aj predseda liberálnej strany, ktorý sa už dnes nepovažuje za liberála. Do parlamentu dostalo aj toho pána, ktorý je tak rodine založený. No a percentá to zvýšilo evidentne aj pánovi Kotlebovi, pretože nedlho pred voľbami sa ešte len motalo nejako
o nejakých 2-3% a v podstate až tie posledné prieskumy verejnej mienky, ktoré sa už aj nemohli zverejniť, a zverejnili to potom Andrej Bán, ktorý sa k tomu dostal, že je jasné, že sa Kotleba dostane do parlamentu, až sa tam dostal. Títo ľudia, ktorí sa podarilo verejnosť na Slovensku presvedčiť, že tá hrozba je naozaj akútna, že sa na nás valí nejaká záplava 100 000 hrdlorezov, ktorí nám tu prídu odrezávať hlavy a podobne, že budú znásilňovať ženy a dievčatá, tak toto mnohí uverili, o čom svedčia aj tie komentáre, ktoré sme tu videli, že tie mamičky tam, alebo deduškovia, alebo babičky potom ich tam topili, strieľali a posielali do plynu. Tak toto mu tí ľudia uverili, ale neuverili, že ich ochráni predtým pán predseda vlády, lebo oni majú také tvrdenie, že on teda potom ide do Bruselu a tam sa pokloní a tam hovorí inak a inak hovorí na Slovensku, ale uverili tomu, že ich predtým ochráni Kotleba. Tak toto podľa mňa Kotlebovi pomohlo do parlamentu, pretože on už opakovane kandidoval a on a jeho ľudia aj predchádzajú si v voľbách a motali sa niekde okolo na hranici 1,5%. A tí ľudia, ktorí ho volia, samozrejme, to je jedna vec, tá učinecká kríza. Potom sú tu tie pomery, ktoré zrejme každý v tejto miestnosti ako považuje za vážny problém. Korupcia, klientelizmus, kauza za kauzou, nevyšetrené, skutok sa nestal. Ľudia majú akoby dojem, že obyčajný človek sa nedovolá žiadnej spravodlivosti a že tí, ktorí sú hore, že sa nemôže nič stať. Hážu potom dobre za všetkých politikov, pretože ja osobne si nemyslím, že všetci politici sú zlodeji a skorumpovaní ľudia. Nie je to tak skutočne, ale väčšina ľudí podľahne tomu, ako si ja hľadá potom niečo nové. To dostalo teda aj novú tvár Kolára do parlamentu a dostalo to aj Kotlebu. Veria tomu, že ten Kotleba s tými ľuďmi zatočia a urobí tu konečný poriadok. Ale pán Kotleba nemá program, ktorý by skutočne reálne posunul Slovensko dopredu, práve naopak. Bolo by nás teda pekne dozadu. Pán Meniček, ja vám fandím. Ďakujem. Niekedy sa mi zdá, že možno trošku viac ste ostrí na tých ľudí, ale možno je to také vyváženie toho, tej celej situácie, ktorá okolo toho extrémizmu vzniká. Ja celkom chápem aj tých ľudí, že sa utiekajú k pánovi Kotlebovi, je to také, on pomenoval toho nepriateľa a je ochotný proti nemu bojovať a vyšlo to Mečiarovi, vyšlo to Ficovi, de facto vyšlo aj Dzurindovi, ktorý bojoval proti Mečiarovi, takže je to také pochopiteľné. Skôr som si všimol také tie iracionality, ktoré títo ľudia s obľubou šíria. Prednedávno som čítal teóriu plochej zeme od jedného pána, ktorý je veľkým podporovateľom. Potom tie ostatné veci okolo tých šungitov a akéto rôzne hovadiny. Neviem si to vysvetliť. Ja občas, keď už je to naozaj veľká blbosť, tak sa to snažím trpezlivo nejako vyargumentovať. Väčšinou tam tiež od nejakého toho omasa dostanem na záver pozdrav, aj na teba raz dojde. A stále si to neviem vysvetliť, stále nad tým uvažujem, že ako je možné, že inteligentní ľudia podľahnú týmto blbostiam. Veď vlastne toto aj mňa podnietilo, ja som napred nepísal o extrémistoch, písal som napred o konšpirátoroch, pretože keď som sa akoby ponoril, alebo uvidel som, čo tá scéna predstavuje, čomu tí ľudia sú schopní a ochotní veriť, to mňa šokovalo ešte asi viac ako vás. Bol som šokovaný tým, že aké spektrum ľudí tým veciam ako podlieha a verí, lebo to neboli nejakí proste jednoduchí ľudia, boli tam aj ľudia s vysokoškolským vzdelaním, ľudia, ktorí ovládajú svetové jazyky a napriek tomu veria podľa mňa absurdným hlúpostiam. Toto ma šokovalo a ja som vlastne začal niekedy od roku 2012 potom týchto ľudí nejako monitorovať a v rámci tejto konšpiračnej scény som už vtedy nadalil na ľudí, ktorí sú dnes aktívni či na strane pravicového alebo pravicového extrémizmu, aj na prinajmenšom dvoch z tých, ktorí dnes bojujú v Donecku na Ukrajine na strane separatistov. Takže táto scéna, to je taký guláš, je to tak premiešané. Nemôžem povedať, že každý konšpirátor je zároveň extrémista, ani nemôžem povedať, že každý extrémista verí bez zbytku vo všetky konšpiračné teórie, to nie, ale určitý a značný prenik tam je. Ten prenik ma práve tak zaujal,
že je tam veľký proste. Je veľký, áno. A človek sa tak zamýšľa nad tým, že proste kde tie dezinformácie končia a začína ten extrémizmus a zase opačne. Ešte v roku 2013 som zachytil taký komentár jedného človeka, ktorý už teraz má medzi priateľmi na Facebooku, ktorý som aj nevedel, kto to je, lebo písal to takým nikom. A on tedy z polemike s jedným obdivateľom Tibora Rostáca napísal, že tieto veci, ktoré uvedenuje tam Rostác, že ktorý spochyňuje absolútne všetko aj zdravý rozum, že to skončí tým, že Kotleba bude v parlamente. Napísal v roku 2013. A Kotleba už v parlamente je, Rostáč tvrdí, že on je antifašista, ale pritom kľudne schopný napísať, že druhú svetovú vojnu rozpútali Židia. A vieme, že aké také veci vychádzajú v tom časopise. Veľmi extrémne im pomohlo táto scéna konšpiračná okolo Rostáca, potom tá scéna okolo Slobodného vysielača a neskôr okolo Zema veku. Tam sa, som to zaregistroval tak, že sa tam ak zlietali, ako sa zlietajú nočné motýle na ku svetlo nejakému. A tam dochádzalo i také interakcie medzi tými ľuďmi a dávalo im taký pocit síly, že je tam hodne, že majú rovnaké názory. Ďalšou otázkou Verina Súka, ak máte záujem, tak na YouTube nájdete Večera s Havranom, New Spirit Clube, neviem teraz, ako sa to volá, diskusia Smatana, Juraj Smatana, ktorý bol viackrát mistrom jedného sveta práve aj na tému konšpiračných médií. So spomínaným Tiborom Rostasom je to také veľmi zaujímavé. Pán Smatana ho tam nazýva Rostáš, neumyselne, ale sa na to veľmi hnevá. No tak aj pán Rostáš sa na to veľmi hnevá, ale konečne nedávno na svojom Facebooku napísal, že on má aj v občianskom preukaze aj v matrike, a tvrdí, že má Tibor Eliot Rostás, konečne prihlas tam prihlas ten dlžej, ktorý celý čas zapieral, stále trvá na tom, že on je Rostás, ale Rostás. No a to mi to, ako vieme, je maďarské, ak kto vie aj viac ako nejakých 30 slov maďarských, ak ktorých viem ja, tak vie, že toto meno sa maďarčne číta ako Roštár. Ale mňa to veľmi alergický, pretože ten Rostás nie tak exotickejšie, samozrejme. No. Ale mám zdokumentované aj vizitku teda, alebo menovku vedľa zvončeka, kde bývali jeho rodičia, je tam s dlhým a samozrejme, takže som tak humorne napísal, že Tibor je vlastne chudák, že otec bol Rostáč s dlhým a brat je Rostáč s dlhým a bratranec je Rostáč s dlhým a iba jemu sa chudákovi ten dlžen neušiel. A otázka je, kto za to môže. Nech sa páči, ďalšie. Dobrý, ja by som sa chcel spýtať, či je možné, keď skúmate týchto ľudí, vysledovať ich zmenu politických názorov, že ako, čo verili predtým, že sa stali extrémistami, alebo ako sa im vyvíjal ten ich politický názor, že kvôli čomu sa stali tak, tými extrémistami, nemyslím tých pár výnimiek, ktorí boli extrémistami od malička, hoci predsa je niečo k tomu motivovalo, ale by ma to zaujímalo z toho hľadiska, že či nie je to taká zakodovaná ešte tá prvoslovenský nacionalizmus, že vlastne si ideme teraz v súčasnosti vytvárať z Kotlebu štvrtý klon Tisa, keď vezeme za druhého Mečiara, za tretieho Fica. A potom by som mal ešte takú jednu otázočku, ako sa rôzne tieto skupiny nacionalistov pozerajú na spoluprácu s maďarskými nacionalistami, lebo je to dosť známe, že maďarskí nacionalisti spolupracujú so slovenskými, ale sú zase tieto rôzne frakcie medzi nimi, že ako sa na to tie rôzne frakcie pozerajú. Lebo to bude dosť taký humorný. No aj začneme od konca, teda tak viem, že bol taký protest Kotlebovcov v tom Kapčíkove, keď tam vlastne nemali prísť ľudia, ktorí by zostali na Slovensku, ale v rámci nejakej tej európskej spolupráce sme tam umiestnili v tom zariadení ľudí, ktorí žiadali o azyl v Rakúsku, takže tam sme umiestnili nejakých týchto ľudí a voči tomu teda sa zdvihla búrka nevole, taká ako tých ľudia sa podarilo sa teda vymasírovať verejnú mienku tam, že aj v samotnom referende, v samotnej tej obci, ako boli ľudia proti tomu, aby tam prišli, aby si to referendum na to nemalo dosahať. Vieme, že Kotleba sa tam pokúšal raz dojsť, zablokovala ich polícia, potom sa tam dostali a bolo teda napríklad naozaj paradoxom vidieť, ako tam chlapík prekladá jeho prejav veľkého Slováka do maďarčiny a ako tam nedaleko stoja zástupcovia hnutia 64 žúb, podľa ktorého je Slovensko Feldvidek a súčasť
veľkého Maďarska, takže to mi naozaj, to je paradox, ak nikto na jednej strane tvrdí, že slovenský vlastenec, či národovec a nacionalista, potom stojí bok po boku s chlapíkom a neonacistom srednej krajiny, ktorý tvrdí, že vlastne to ani nie je naša krajina, že tá krajina patrí v podstate im. Tá prvá otázka bola, akoby, či pozorujete taký ten prerod relatívne možno normálnych ľudí do toho extrému? No človek nestíha takto nejako, tak dlho to nerobím a človek nestíha teda na to Facebooku vysielať, ale niektoré veci som teda zistil, ktoré sú na veľmi udivujú, pretože na Slovensku je taká rozšírená antivax scéna, mamičky, ktoré nedávajú očkovať svoje deti a sú medzi nimi ženy, ktoré sa prikláňajú takému alternatívnemu, slobodomyselnému spôsobu života. A je pre mňa prekvapením, keď práve takáto žena zrazu začne fániť Kotlebovi a sa prehlási za jeho voličku, pretože mne pripadajú tie dva svety ako nezlučiteľné. Ak niekto vidí svoj život v tom, že sa nejakým spôsobom vracia k prírode, presťahuje sa na vidiek a žije takýmto spôsobom a zároveň podporuje človeka, ktorý v podstate takéto veci úplne popíra. On to dostal vlastne nakoniec aj do svojho programu, že tam už za jeden z jeho bodov programu je presadiť zákon o nepovinnom očkovaní. Čo to môže spôsobiť, sme videli nedávno, keď sa z Rumunska predniesla epidémia osýpok do Maďarska, na ktorú podľa tých správ, čo boli vtedy uverejnené, už zomrelo 17 detí. Možno ešte nadviažem na tú otázku spolupráce maďarských a slovenských extrémistov v tej všeobecnejšej rovine, že máme spolupracovať s extrémistami, má napríklad prezident Kiska Kotlebu k sebe pozvať, má mu podať ruku, nemá mu podať ruku, keď majú dobrý návrh, majú za to hlasovať, dajme tomu aj iní poslanci. Aký máme záujem postoj podľa vášho názoru? Tak tá spolupráca je tu nielen teda s maďarskými extrémistami, je tu spolupráca s českými extrémistami, tá dielnická strana. Na fotkách mám, tam som zachytil s tým vlastnilom Pechancom, ktorý bol osúdený na 16 rokov za vraždu s masovým motívom a s ním je tam na jednej fotografii Maga, na jednej je tam s ním Kotleba, na jednej Mazurek. Majú spoluprácu samozrejme s polskými nacionalistami, títo naši boli aj v Polsku. Tam je to tiež taký paradox, veď Slovensko na začiatku druhej svetovej vojny a slovenská armáda ako podporila nemecký vpád do Polska, takže je teda zvláštne, keď sa nacionalisti z týchto dvoch štátov ako brátajú, hovoria o nejakej bratskej spolupráci, o nejakom slovanskej spolupatričnosti a pritom história hovorí trochu niečo iné. A ako by teda ten prezident Kiska alebo nie extrémisti a spolupráca s extrémistami na dobrých veciach? Viem, že sú na to rôzne názory a je pravda, že to môže pod zrejme krátkodobo zvýšiť ich popularitu a umožniť im, aby sa tvárili ako martíri. A ja si osobne myslím, že ani prezident, ani slušné politické strany, slušní politici by nemali spolupracovať s tými, ktorí možno označiť za extrémistov a možno aj za fašistov. Pretože oni si sa, ako sme hovorili, že tieto prejavy svoje dosť krotia a sú k tomu vedení, ale vieme, že už to čertovo kopísko vyklzlo. Pán učiteľ Mizík a poslanec tam v parlamentu, nie v parlamente, on teda napísal status na stránke, že kde označil prezidenta, že sa musel zblázniť, keď vyznamenal Radom Ľudovita Štúra, to bolo vysvetlo Uražka našich národovcov, keď vyznamenal ľudí, ktorí sú Židia, teda ich tam vymenoval a ďalší, ktorí sú obdivateľmi cigáňov. Tak toto je vlastne na hrane nejakého trestného činu, by som povedal. Ale on mal tento človek zrovna aj také podobné prejavy priamo v parlamente, čo sa týkalo urážok ako islamu. Najhoršie je, že on mal vlastne imunitu, nie poslaneckú. Poslanecká imunita sa sťahuje len na prejavy priamo v parlamente, ale za toto, čo ako píše na sociálnej sieti, môže byť normálne, to ako každý iný trestný stíhaný, lebo poslanci si už tú imunitu ako mimo parlamentu dávnejšie zrušili. Väčšina ľudí to ale nevie. Ešte možno k tomu, ak si dobre pamätám, tak keď si k tomu vrátime, k tejto fotke jednej, tak na tejto pravej strane dobre si pamätám, že to je človek, ktorý bol trestaný a keď ho išli súdiť, tak povedal, že to napísal jeho syn. Áno, áno, tento človek práve takýchto výrokov mal ináč viacej a tohto náhodou riešila aj polícia, bol predvolený na políciu
A viem teda o tom kráľu, že zostane zjedený, no sám písal, že už bol v minulosti trestne stíhaný, že bol v base. A ja neviem, či teda mal nejakú podmienku, lebo to tak na tej polícii potom povedal, že to nenapísal on a priznal sa k tomu jeho syn, že v neprítomnosti otca to napísal a že ho to viedlo, že k tomu ho viedlo to, že bol teda rozrušený z nejakých teroristických útokov a vlastne zahrozený, takže napísal preto a polícia teda postúpila, teda to zvážil, zobral len ako priestupok, nejako trestný čin a postúpila to na riešenie okresnému úradu, takže tento človek z toho vyklozol. Musím sa ťažko niečo. Nech sa páči, neviem, kde je mikrofón. Mňa ešte tak dodatok napadol, čo nám hovoríme o extrémistoch, o nacistoch, komunistoch a tak ďalej, ale nestávame sa pomaly extrémistami aj my samotnými, tým, že ako žijeme v tom prostredí, vnímame tie idei a my sami sa stávame na odpor práve tým, že sami sa radikalizujeme. To je len taká úvaha, ale že na zamyslenie, že či náhodou nevytváram, či sa to tu ešte viacej nehrotí do niečoho podobného, ako bolo v 1630, keď sa nezvládla kníh tlač a viedlo k tomu 30-ročnej vojne, keď... No nemyslím si, že by človek tým, že sa stáva odporcom extrémizmu, sa stáva sám extrémizmom. Neviem o tom, že by som ja alebo teda nejaký odporca extrémizmu vyzýval ľudí k tomu, aby nejakým spôsobom extrémistov likvidovali a fyzicky a podobne, ako oni teda bežne píšu na sociálne siete, že čo by urobili ako oni s nami. Hovorili sme o Kotlebovej strane, že je to ešte také slovenské hnutie obrody, ktoré po voľbách sa teda prehlásilo, že v ďalších voľbách už bude kandidovať aj ono ako politická strana, alebo hnutie doteraz to len občianske nejaké združenie. A jeho predseda Robert Švec potom veľmi zradikalizoval svoj slovník, zrejme snahy pritiahnuť nejakých voličov. A píše o tom také veci, že potom, keď sa teda dostane k moci, budeme optimalizovať pomery v tlači, budeme optimalizovať pomery v treťom sektore, ten a ten pôjde do väzenia. A potom zašiel až tak ďaleko, že napísal, že budeme optimalizovať počet nebrajníkov slovenského národa. No to je také pekné okrúhle slovo, že optimalizovať je asi podobné ako konečné riešenie v Tretej ríši. A napísal nakoniec ešte jeden status, že sľubuje vám, že my neurobíme tú chybu, ktorú urobili naši rodičia a kandelábre nebude používať iba na osvetlenie. A že už potom v tej dobe nebude miesto na nejaký falošný súcit. A ja sa osobne veľmi prekvapený, že po tomto, po týchto jeho statusoch ho neoslovil nejaký orgán na to patrične a neopýtal sa na to, ako to teda myslel. Nevidel som, kde boli tie roky ďalšie. Mňa by zaujímalo, že čo si osobne myslíte o tých ľuďoch, čo to šíria, sú to hlupáci, alebo sú to zlí ľudia, alebo z toho vyrastú? No, je to veľmi diferencovaná však societa, samozrejme. U niektorých človek môže urobiť obraz toho, čo píšu sami na sociálnej sieti. No tak, keď pán Kotleba prerušil divadelné predstavenie, pretože mu údajne vadili vulgarizmy, tak väčšina z nich by bez vulgarizmu nedokázal napísať jedný komentár. A to, že sa verbálne hlásia, akí sú teda národovci, zase úplne popierajú tým, že pravopis je, slovenský pravopis je pre nich absolútne neznámo. Takže je to diferencované, či sú zlíšeci, neviem, každý má nejaké dobré vlastnosti, aj zlé, možno tí, ktorí sa prejavujú ako extrémisti a tam píšu veci plné nenávisti, tak možno sú veľmi milí a nežní v svojej rodine a svojim deťom, to vidíme, videli sme tu na týchto ľudoch, ktorí síce nie sú zrejme z Kotlebovej strany, tiež boli schopní neakceptovateľných prejavov verejných na Facebooku. Nechcete napísať knihu? Nie, nemám na to, myslím, talent. Ako vidíte budúcnosť? Keď tu teda za tých spomínaných 5 rokov budeme znovu sedieť a diskutovať o tejto téme, ako to vlastne bude? Ja som ešte napriek tomu všetkému, čo tam dočíta na tom Facebooku, na tých sociálnych sieťach optimista. Myslím si, že oni sú veľmi hluční a preto ich veľmi počuť a
dokážu teda tú väčšinu nejako zastrašiť a presvedčiť o tom, že už majú návrh, ale ja si myslím, že návrh nemajú, že to nejako predstavne tá spoločnosť sa s ním vysporiada, takým kameňom bude skúšobný, budú župné voľby, pretože myslím si, že v Bystrici to pôjde Kotlebovi o všetko, buď všetko vyhrá, alebo všetko prehrá. A ja napriek tomu, že ja sa som veľmi nešťastný z toho, že zaviedli tie jednokolové voľby, čo bola podľa mňa úplná hlúposť, ale napriek tomu dúfam a verím, že predsa len zdravý rozum prevládne a že na základe nejakých volebných preferencií, aj keď viaceré tie strany stávajú vlastných kandidátov, sa nakoniec dokážu zjednotiť a podporiť jedného, ktorý bude mať reálnu šancu toho Kotlebu poraziť a že ho porazia. To si myslím, tej strane veľmi, veľmi uškodí, lebo už nebude v očiach ľudí Kotleba ten víťaz, ktorý všade víťazí, ale keď niekde prehrá, tak mu to trošku teda hrebienom zrazí. Takže optimisticky jedna odpoveď. Druhá posledná otázka, akému futbalovému klubu fandíte? Arsenal Londýn. Biela Vrana, občiansky aktivista, fanúšik Arsenalu Londýn, Jan Benčík. Veľká vďaka. Platonicky pri obrazovke. Na tom štádiu som nikdy nebol, ani sa tam v živote zrejme nedostanem. Ja ešte poprosím pána Benčíka. My sme tu včera mali otvorenie, ja už som trošku zostal pomikové. Ja som tu ukazoval také nejaké, mal som tričko, ktoré pískalo, a tým som ho pískal. A vy ste mi dneska ukazovali vaše tričko pod Košťovou, ak vás teda môžem poprosiť, na záver, budeme tu mať možno taký tričkový festival, takže teraz Jan Benčík ukáže svoje tričko. Veľmi sa teším. Veľmi sa teším. Pre tých, čo nedovideli. Slobodný vysierač. Festival Jeden svet pokračuje po nejakej 10-minútovej predstavke dneska filmov, ktorý ja osobne si myslím, že bude veľmi zaujímavý, možno aj v kontexte nejakých zmien a situácií aj v krajinách na západ od nás. Švédska teória lásky, môžete si prečítať obsah a festival pokračuje potom aj ďalšie dni. Hneď zajtra tému utečencov, ktorá možno niečo súvisí aj s tým, o čom sme diskutovali dnes.